teraz máš dôvod mať tú dobrú náladu, pretože máte po úspešnej premiére muzikálu 8 svetadiel v Česku, na Slovensku. Telefón rinčí, všetci ti gratulujú. Áno, áno, je to vypredané až do maja, takže to je výborné. Ale čo som to počul, vy chystáte fanúšikom teraz pred Vianocami veľké prekvapenie. V Košiciach a v Bratislave. Áno, chystáme veľký koncert v Košiciach aj v Bratislave. V Košiciach 10. a v Bratislave 19. Koncert alebo nejaký večierok? Veľký koncert a dúfam, že teda naši fanúšikovia sa tešia a prídu, lebo v Bratislave napríklad sme už hrozne dávno nehrali, takže sa na to veľmi teším. Jozef, mňa by veľmi zaujímalo vlastne, prečo je tam 9 dní pauza medzi 10. a 19. 10. v Košiciach a 19. hráte v Bratislave. To toľko dní budete ako po koncerte taký ako rozbitý? To nie, nie. My potrebujeme jeden deň pauzu medzi dvoma koncertami, lebo dva dní stávame scénu a tak ďalej, ale, ale to je dané uspravateľmi. Tie termíny boli dané uspravateľmi a tak ich bereme. Preto len aj okná treba doma umývať a tak pripraviť. Tak, jasné. A na Vianoce to treba chystať. A ešte by ma celkom zaujímalo, čo špeciálne chystáte na tých dvoch koncertoch, ktoré budú teda 10. a 19. No tak špeciálne. Ohňostroj, kúzelník. Elan nikdy nič špeciálne nejaké nerobil. Elan robil vždy kvalitnú muziku a aj teraz to budú staré dobré hity a nové veci z posledných dosiek a prípadne aj z muzikálu. A ako vyzerá taký tréning Joža Ráža na koncert kapely Elan, čo ja viem? A čo sa rehniš? Počúvaj, ako... Neviem, ráno zvihneš, zavoláš Janovi Balážovi, že... Počúvaj, dáme bosorku, dáme slobodnú, dáme stužkovú a ostatné, čo nás napadne? Ne, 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 to ja vôbec netrenujem, netvičím, nikdy som to nerobil. Práve sranda je, že Jano postavil štúdio a hovorí, že mám obrovské štúdio, konečne budeme mať kde cvičiť a ja mu hovorím, čo si osprostil, na staré kolená sa chcem cvičiť, keď som v živote necvičil ani minútu. Takže, to nie. Mm-hmm. A doba sa mení, čo by ti mali na tých dvoch koncertoch hádzať fanúšikovia? Kedy si to boli plišáci, podprsenky, tak neviem, možno teraz tvoje obľúbené cigári, alebo nejaká dobrá lísky v darčekovom balení, hej, ale v molite je zabalené, aby sa to nerozbilo. Cigári by mohli byť, no to áno, ja kubanské cigári milujem a írsku whisky, no ale ja nemusia hádzať, nič stačí, keď sa budú tešiť. Áno, ešte by ma zaujímalo, ako dlho si hore po koncerte, alebo už teraz v tejto dobe, čo ja viem, že ideš tak na hotelovú izbu, umieš zubky, pozrieš teletext, ako kto hral a... a potom spíš do rána, sadneš do mikrobusu a idete naspäť. Ne, tak televízor to hre pozerám poprvé a po druhé som hore tak dlho, jak je treba, takže niekedy... Potiahnete niekedy aj? No Ježišmaria, samozrejme.